S činnosťou Enviroparku Pomoravie sa stretáva viac ako 16 500 obyvateľov obcí Gajary, Jakubov, Kostolište, Láb, Malých a Veľkých Levár, Studienky a Závodu, sídliacich na území väčšom ako 270 km štvorcových, čo je takmer 1/3 okresu Malacký. Mikroregión Enviropark Pomoravie, nezisková organizácia, vznikla vlastne z podnetu riešenia spoločných problémov obcí, ktoré ležia pri rieke Morava a vlastne katastrálnym územím sú navzájom späté. Snažíme sa o to, aby občania komunikovali nielen v rámci obce, ale aj mimo obce, čiže aby občania komunikovali medzi sebou a stretávali sa aj na tej mikroregionálnej úrovni. Mládež Enviroparku sa stretáva na rôznych podujatiach a súťažiach zameraných na rozvoj ich aktivít. V minulom roku sa florbalu a vybíjanej zúčastnilo aktívne viac ako 500 detí zo základných škôl. Dobre, to je, páči sa mi, tak sme trochu zašportujeme. Na podujatí Enviropark hľadá talent súťažilo v tanci, speve, prednese či kreslení viac ako 120 detí. Na všetky podujatia je zabezpečovaná doprava i stravovanie. To dobre, také stretnutie detí, učiteľov. Hravou formou sa realizuje výučba nemeckého jazyka v materských školách. Nezabúda sa ani na seniorov. Stretávajú sa pred vianočnom období a okrem zábavy predvádzajú aj svoju šikovnosť v pečení koláčov i vo výrobe adventných vencov. Tieto akcie sú veľmi dobré, už je to 4. krát a vždycky sme spokojní, pretože tu sa stretávajú seniori zo všetkých okolitých obcí. Hľadáme spôsoby, ako nasmerovať obce, čo sa týka odpadového hospodárstva, riešením rôznych likvidácií čiernych skládok a samozrejme, že snažíme sa získavať aj finančné prostriedky na výstavbu odpadových dvorov, snažíme sa získavať prostriedky a vypracovať projekty pre získavanie financií na čističky odpadových vod, rozširovania kanalizácií, či už je to verejné priestranstva, verejné budovy, školy, materské školy, športoviská, samozrejme, že aj infraštruktúra a hlavne teda tá environmentálna infraštruktúra. Pre Západu slovenskú televíziu Milan Janovec.